Tak opätovne sa vraciame k sčítaniu obyvateľov, domov a bytov. Minulý týždeň sme si čo to teda o tom povedali, ale stále sme teda rozprávali len o sčítaní ľudí ako takých. Je v tom formulári aj časť na byty a domy a garáže, kde to teda budem vyplňať? Sčítanie obyvateľov domov a bytov v roku 2021 je realizované v dvoch etapách, ktoré na seba nadväzujú. Tá prvá etapa je sčítanie domov a bytov a druhá etapa je sčítanie obyvateľov. Sčítanie domov a bytov prebiehalo od 1. júna 2020 do 12. februára 2021. Čiže to som zmeškal? Nezmeškali ste to. Toto sčítanie domov a bytov vykonávali obce Slovenskej republiky v spolupráci so Štatistickým úradom Slovenskej republiky. Aha. Obyvateľ sa na sčítaní domov a bytov nepodielal. Sčítanie obyvateľov v dobe od 15. februára bude trvať 6 kalendárnych týždňov do 31. marca. Sčítanie sa realizuje výlučne prostredníctvom elektronického formulára. Mm-hmm. No s týmto sme aj teda skončili minule, áno. Teda že sa sčítavame pomocou mobilov, tabletov a počítačov. Ale teda čo keď nemá nejaká domácnosť ani jedno takéto elektronické zariadenie, čo vtedy? Mám búchať susedom, že sčítajte nás, prosím vás? Môžete ich poprosiť o pomoc, ak budú ochotní vás sčítať. Ale od 1. apríla do 31. októbra 2021 bude prebiehať asistované sčítanie. Tu budú ľuďom nápomocní sčítací asistenti. Bude k dispozícii stacionárny asistent a takisto aj mobilný asistent. Stacionárny asistent sčítania pôsobí na kontaktnom mieste, ktoré zriadí mesto na svojom území. Stacionárny asistent pomôže občanom so sčítaním, ktorí sa rozhodnú sčítať tu. Mobilný asistent sčítania pôsobí v teréne, to znamená na území mesta, a pomôže so sčítaním obyvateľom, ktorí si požiadali o vyslanie mobilného asistenta sčítania. Čiže ak som to dobre rozumel, tak vlastne keď nemám takéto prostriedky počas týchto mesiacov, alebo teda počas marca, hej, mám vám zavolať na mestský úrad a vy to teda zariadite. Mám sa nahlásiť, že to nemám sa ako sčítať, áno? Dobre? Teraz do 31. marca 2021 sa nebudete nahlasovať k nám na úrad. Toto samosčítanie bude určený termín každej obci inak, vzhľadom na vývoj pandemickej situácie. Samosčítanie bude tiež trvať 6 kalendárnych týždňov. Ešte sami nevieme, aha, kedy bude prebiehať v Žarnovici. Čiže títo ľudia, ktorí sa nemajú ako sčítať elektronicky, sa dozvedia, kedy teda áno, ten dátum sa budú môcť prísť áno, niekam, alebo niekto ich príde a tak ďalej. Máme teda obyvateľov, myslím teraz ale všeobecne na Slovensku, rôzno národností, a ktorí žijú, a hlavne teda sa to asi bude týkať tých pohraničných častí, kde majú možno aj dve národnosti a žijú mimo územia Slovenskej republiky, ale teda sú aj občanmi Slovenskej republiky, asi sa to hlavne bude týkať maďarskej menšiny. Čo tí, ako sa tí majú sčítať a majú sa vôbec teda aj títo sčítavať, keď majú treba dvojité občianstvo? Povinnosť sčítať sa vyplnením sčítacieho formulára majú všetci obyvatelia Slovenskej republiky. To znamená, ak má fyzická osoba v Slovenskej republike trvalý pobyt alebo akýkoľvek iný registrovaný pobyt, je podľa zákona o sčítaní povinná sčítať sa v Slovenskej republike. Sčítací formulár obsahuje aj otázku o súčasnom pobyte a odkedy sa v ňom fyzická osoba zdržiava. Na základe odpovedí na tieto otázky bude odvodený tzv. Obvyklý pobyt, ktorý trvá súvislo 12 a viac mesiacov. Tento postup zamedzuje dvojitému sčítaniu jednej fyzickej osoby v rámci Európskej únie. Štatistický úrad teda spracuje stav obyvateľstva podľa trvalého pobytu, ale aj stav obyvateľstva podľa obvyklého pobytu. V súvislosti s povinnosťou sčítať sa v inej krajine, kde dlhodobo žijete, je potrebné rešpektovať zákonné podmienky danej krajiny. Mm-hmm.
Dobre, no máme takéto zvláštne sčítanie obyvateľov, teraz myslím na to elektronické, teda výlučne elektronické, ale zvláštne je aj v tom, že máme pandémiu a teda počas pandémie je mnoho ľudí nútených teda pracovať z domu, ten známy home office, a jedna z tých otázok, možno aj viac, je tam práve na prácu. A keďže sú nútení od zamestnávateľa alebo od štátu byť ako pracovať z domu, čo tam má vtedy ten človek vyplniť do tejto kolónky, že pracuje a kde, teda doma v tej chvíli k prvému, prvý? Do tejto otázky označíte odpoveď prevažujúceho spôsobu dopravy, ktorý by ste použili bežný pracovný deň, odhliadnúc od práce z domu alebo dištančnej výučby. No, ďalšia taká zvláštna alebo teda špecifická otázka je aj číslo bytu, číslo bytu, ktorý nie každý teda vie, alebo vieme, alebo ani ja sám tiež neviem číslo bytu. A žiada sa to tam od nás, teda mám možnosť niekde zistiť moje číslo bytu, alebo teda môžem to vynechať trebárs? Nie je možné vynechať túto otázku. Obyvateľ číslo bytu zistí na liste vlastníctva zadaním adresy a mena majiteľa bytu na stránke zbgis.skgeodesi.sk. Sčítací formulár požaduje údaje o čísle bytu v rodinnom dome u osôb, ktoré majú miesto pobytu iné, ako je miesto ich trvalého pobytu. Tieto osoby do programu uvádzajú aj súpisné číslo, orientačné číslo a taktiež číslo bytu. Každý rodinný dom má byt číslo 1. Ak sa v rodinnom dome nachádzajú dva byty, teda dve bytové jednotky, tak rodinný dom má byt číslo 1 a byt číslo 2. A to mám tiež na liste vlastníctva, alebo si to mám určiť ja, teda pravdepodobne tam bývajú moje deti, treba z hore, tak ja si určím, že ja bývam v byte číslo 1 a oni, že v byte číslo 2, hej? Áno, dá sa to tak poňať, ale vlastne naozaj sa to uvádza len pri tých osôb, ktoré si uvedú miesto zdržiavania sa niekde inde, ako je miesto ich trvalého pobytu. Aha, pokiaľ žijete v rodinnom dome v Žarnovici a máte tam aj trvalý pobyt, tak sa číslo bytu neuvádza. Aha, tak. Dobre, no prejdeme ešte na jednu špecifickú skupinu ľudí, teda tí ľudia, ktorí žijú momentálne v domovoch dôchodcov a sociálnych služieb, hej, teda v takýchto rôznych zariadení. Prípadne tam môžeme aj započítať treba dlhodobú hospitalizáciu, teda nemocnicu, pokiaľ bol teda prvého prvý v tom čase ten pacient v tom prípade inde mimo svojho domova. Čo tam vtedy treba napísať? Obyvatelia zariadení majú možnosť čítať sa sami alebo požiadať o pomoc rodinu alebo inú im blízku osobu. Ak sa obyvatelia zariadenia nemajú možnosť čítať sami, v rámci asistovaného sčítania budú k dispozícii stacionárni asistenti a mobilní asistenti. Presný termín dosčítavania, ako som už spomínala, bude určený na základe stavu pandemickej situácie. A píšu si tí obyvatelia takýchto domovov, ktorú adresu teda toho domova, už kde majú, ak majú tam trvalý pobyt, alebo tam, odkiaľ prišli v podstate? Napíšu si adresu tú, ktorú majú uvedenú v občianskom preukaze. Čiže záleží, že či už sú prehlásení na trvalom pobyte v tom domove sociálnej, alebo ešte teda v nejakej svojej obci. Dobre. Ďalšia taká špeciálna, dosť citlivá otázka je náboženské vyznanie. Aj tam sa teda niečo od nás žiada. Teda pochopil som, že asi to musím vyplniť, áno? Každú otázku. Áno, musí byť vyplnená a máte možnosť si vybrať, v prvom kroku si vyberiete odpoveď buď s náboženským vyznaním, alebo bez náboženského vyznania. Ak označíte možnosť s náboženským vyznaním, ukáže sa vám rozbalovník a vyberiete si názov cirkvi alebo náboženskej spoločnosti. Ak si v číselníku nevyberiete žiadnu možnosť, môžete vybrať položku iné a slovne napísať náboženské vyznanie mimo zoznamu. Kedy na minulú teda reláciu sme si povedali, že je to dôležité pre vás, čo sa týka teda myslím tieto údaje, ako pre mesta, obce a tak ďalej. Kedy budú výsledky práve z tohoto sčítavania obyvateľov domov, bytov?
Základné výsledky zo sčítavania obyvateľov domov a bytov 2021 budú zverejnené v januári 2022 a kompletné výsledky budú dostupné do 31. marca 2024. Budú aj pre nás, teda aj pre širokú verejnosť, budú nejaké štatistické tabulky niekde zverejnené, že si aj ja ako obyčajný občan budem môcť pozrieť nejaké veci, no určite nie samozrejme osobné údaje jednotlivcov, ale ako za obec. Určite áno, na stránke štatistického úradu budú zverejnené. Dobre, ešte taká otázka možno pre brigádnikov. Môže sa stať, keďže ste povedali, že to sa bude až o pár mesiacov, teda títo asistenti sčítavať, môžem sa stať, alebo môže sa niekto ešte prihlásiť na túto funkciu, že by som chcel byť takýmto sčítárom a asistentom? Bohužiaľ nie, asistenti sčítania už boli určení. Čiže už nie. Čo oni tam potom budú robiť, ako pravdepodobne budú dobre poučení, takže bude to vyzerať tak, ako v minulosti, keď sa chodilo teda s tými papiermi po domácnostiach, čo je úlohou asistenta, teda pýtam sa. V tomto sčítaní obyvateľov máme stacionárnych asistentov a mobilných asistentov. Stacionárny asistent sčítania pôsobí v kontaktnom mieste, ktoré zriadi mesto na svojom území. Pomáha obyvateľom, ktorí sa prídu sčítať sem priamo. Mobilný asistent sčítania pôsobí v teréne a pomáha so sčítaním obyvateľom, ktorí si požiadali o vyslanie mobilného asistenta sčítania. No fajn, ja myslím, že sme dostatočne aj teda v minulotýžňovej, aj v tejto relácii sa pozreli na aj teda bližšie a špecifika tohoto sčítania, aj nejaké teda kontraverznejšie záležitosti alebo nejasné otázky. A ja dúfam, že aj po našich rozhovoroch o to ľahšie ľudia vyplnia aj tieto formuláre. Takže ďakujem vám za tieto informácie. Ďakujem pekne.